Ahojte, moje meno je Daniel a som spoluzakladateľom spoločnosti Plektrum Engineering. Plektrum Engineering sa zameriava na poskytovanie cloudových a DevOpsových služieb pre malé firmy, startupy a nadnárodné spoločnosti a svoje dlhoročné skúsenosti s cloudovým svetom zdieľame s univerzitou a so širokou verejnosťou. Aj keď sme Remote First Company, nie je to ten hlavný dôvod, prečo sa aktuálne nachádzame na pôde našej Alma Mater, Fakulty riadenia a informatiky Žiliny. Tým hlavným dôvodom je, že odkedy sme skončili štúdium, úzko s univerzitou spolupracujeme a vzdelávame novú generáciu IT profesionálov. Vzdelávanie je súčasťou našej DNA, či už nás samých, alebo našej firmy. Dlhodobo spolupracujeme s univerzitou, s fakultou, kde vyučujeme aktuálne technológie, moderné technológie, všetko, čo hýbe svetom infraštruktúry. A popri tom všetkom máme aj vlastné vzdelávacie programy, lebo vzdelávanie nás naozaj baví. Máme rôzne programy, či už je to akadémia, kde vzdelávame profesionálov, alebo je to inkubátor, kde dávame šancu práve juniorom, aby mali šancu sa lepšie uplatniť na trhu a mali silných mentorov po svojom boku. Okrem akademického vzdelávania pomáhame budovať aj komunitu ohľadom toho, čo máme naozaj radi, čo je infraštruktúra a DevOps, a to sú naše meetupy a podcasty. Pri riešení problémov používame najmodernejšie technológie, ktoré hýbu svetom, dôkazom čoho sú naši spokojní zákazníci od Spojených štátov až po Singapur. Ak vás zaujíma svet cloudov, infraštruktúry a DevOpsu, budeme radi, keď budete sledovať naše sociálne siete, vypočujete si náš podcast alebo sa stretneme osobne na jednom z našich eventov. Budeme sa na vás tešiť.